Občianske združenie Záchrana darovalo mestskej časti Dúbravka defibrilátor v hodnote 1800 eur. Podmienkou daru bolo jeho osadenie na verejne prístupné miesto tak, aby mohol v prípade potreby pomôcť a zachraňovať bez obmedzení 24 hodín denne. Juraj, nachádzame sa pri kultúrnom centre Fontána na Ožveldíkovej ulici v Dúbravke a pribudol tu takýto zelený prístroj. Vieš mi povedať, čo to prosím ťa je? Tak je to defibrilátor a toto je takou témou dneška, umiestňovanie defibrilátorov vo verejnom priestore a snáď už každý dnes vie, že na čo ten defibrilátor slúži. Tá myšlienka spočíva v tom, že keď sú nejaké kritické miesta, kde sa veľa zdržuje verejnosť a kde by mohlo dôjsť k nejakému zastaveniu srdca z nejakých chorobných príčin, tak aby sa ten defibrilátor priblížil ľuďom, ktorým sa takto zvyšuje šanca na prežitie. Je náročné to použiť, vidím tu taký krátky návod, ale predsa pre bežného človeka laika. Tak máme tu taký návod a ešte tu máme aj vedľa taký plagátik s návodom. Treba povedať jednu vec, že defibrilátor je len jednou časťou tých opatrení, keď dojde k zastaveniu obehu, lebo k tomu zastaveniu môžu viesť rôzne príčiny, môžu viesť k rôznemu zastaveniu srdca. Tie dôvody môžu byť rôzne, môže ísť o nejakú závažnú arytmiu, ale môže ísť aj o asystóliu ako takú, ak zastavenie toho srdca ako takého. Treba povedať, že tie defibrilátory už nie sú ako kedysi, že dneska majú inteligentné, sofistikované systémy a tie systémy, keď sa už nalepia a priložia tie elektródy na toho človeka, tak vlastne dokážu zosnímať, v čom spočíva ten problém a vlastne inteligentným spôsobom rozhodnúť o tom, čo sa bude robiť a vlastne vydávajú človeku tie pokyny. Čiže treba sa riadiť ako tými pokynmi. To zabezpečil tento prístroj na tomto mieste? No, toto je také, že sme vďační ako mestskej časti Dúbravka za to, že sa tejto téme venuje. Máme ďalší defibrilátor, je umiestnený v Dome kultúry a plus ešte teda štadión má jeden defibrilátor, ktorý je teda ale pod hlavičkou štadióna. Jednak ďakujeme OZ-ku Záchrana, ktoré vlastne ten defibrilátor zabezpečilo a hlavne ďakujeme, teda iste ty poznáš publicistu, karikaturistu Mikyho Sliackého, ktorý nejakým spôsobom prispel finančne na zabezpečenie tohto defibrilátora. Ďakujeme mu tiež, že prispieva do Dubravských novín. Aj to ďakujeme. Hej, a snad teda nikdy ten defibrilátor nebude potrebný. Ale je dobré, že tu je. Áno, to je. Jasné.